sú okamihy, kedy sa nám dostane mimoriadného duchovného povzbudenia, ktoré zapáli oheň nadšenia pre Boha. V tom čase máme pocit, že sme pripravení robiť priam heroické skutky na oslavu nášho Boha, či už vo vnútornom asketickom živote, alebo navonok službou iným. Pre tieto momenty duchovného splanutia nám svätý Izak Sýrsky hovorí slova: striedmosť zdobí všetky veci. Bez striedmosti i dobré veci sa stávajú škodlivými. Táto rada je v súlade s učením svätého Antona Veľkého, svätého Jána Kasiána a vôbec všetkých otcov. Ako tomu máme rozumieť? A zda svätí otcovia chcú uhasiť ten posvetný zápal, ktorý sa z času na čas objaví v duši človeka? To vonkoncom nie. Bez posvetného nadšenia, ktoré inšpiruje človeka k duchovnému zápasu, aby sa páčil Bohu, nie je žiaden duchovný život a nemôže byť skutočné kresťanstvo. No musíme si dávať pozor, aby sme neboli zvedení k falošnému zápalu, ktorý maskuje pôsobenie vášni, najčastejšie pýchy, túžby po slave a moci. Svätí otcovia preto nabádajú k striedmosti vo všetkom. Bez striedmosti môžeme v duchovnom živote upadnúť na úroveň totálnej ľahostajnosti alebo opačným smerom k fanatizmu. A tieto extrémy sú nebezpečné. Svätí otcovia volajú po kráľovskej ceste, po tom úzkom chodníku, ktorý vedie medzi náznakom minimalizmu v duchovnom živote a medzi náznakom fanatizmu. Neuhášajú nadšenie pre čnosť, ale nabádajú rozlíšiť, čo čnosť je a čo čnosť už nie je. Svätý Ján Kasián hovorí, že žiadna pravá čnosť nesmie rušiť obdivuhodný poriadok stvorenia, v ktorom má každá bytosť svoje vymedzené miesto i svoju mieru. Predstavme si matku, ktorá sa rozhodne venovať každý večer niekoľko hodín modlitbe a zanedba prípravu večere pre svoju rodinu. Alebo si predstavme otca, ktorý by opustil svoje zamestnanie, aby sa mohol venovať hlbokému duchovnému životu a tak vystaví svoju rodinu materiálnej núdzi. Tieto príklady, zámerne dotiahnuté do extrému, nám ukazujú potrebu múdro rozlišovať. V tých požehnaných okamihoch, kedy sa v našich dušiach prudšie rozhorí to posvetné nadšenie a nabáda nás k heroickým skutkom pre Boha, je vždy dobre navštíviť svojho duchovného otca a požiadať ho o požehnanie pre tieto skutky. Ak nám požehnanie dá a akoby uhasí naše nadšenie, nemajme mu to za zlé. Chce nás tým iba ochrániť, veď bez striedmosti i dobré veci sa stávajú škodlivými.